Podľa dostupných údajov, 83 žien zmení zamestnávateľa, ak dostanú ponuku, ktorá viac rešpektuje potreby rodinného života. Slovenská legislatíva v tejto oblasti je v zásade dobrá, avšak prax zaostáva. Občianske Združenie Pracujúce Mamy pomáha meniť pracoviska tak, aby bol väčší súlad medzi prácou a potrebami rodinného života. Študuje dnes so mnou spoluzakladateľka tohto projektu Terezia Mihálíková. Terezia, vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli. Budeme sa rozprávať o vašom občianskom združení, o vašich aktivitách, ale začneme možno tou najzákladnejšou a tou zásadnou otázkou. Aké sú najčastejšie problémy, prekážky pracujúcich matiek, respektíve matiek, ktoré, ktoré po tej pauze prichádzajú späť do práce? Tak asi taká prvá, a vlastne vy ste to už aj naznačili, a troška je to, že tie ženy potrebujú flexibilitu. Potrebujú flexibilitu v tom, že kedy ako budú vykonávať tú prácu. A pretože, teda povedzme si tak na rovinu, ako to je, potrebujú vyzvihnúť dieťa zo škôlky, potrebujú si zariadiť nejaké rodinné veci. Takže toto je asi prvé, že čo riešia. Čo A, hovoríme o flexibilnom pracovnom čase. Hovoríme o flexibilnom pracovnom čase, ale aj teda o rôznych, lebo tá flexibilita nie je len ten flexibilný čas, ale je tá, sú to aj skratené vezky, alebo mm. rôzne iné formy okrem tej, toho tradičného, že ano. 8 hodín. A ja si pomôžem takou štatistikou, pre mňa je akože veľmi akože oci otvárajúca. Podľa Eurostatu za rok 2020 len 6,8% žien pracovalo na polovičný úväzok. A zo všetkých žien, 100% iba... no, o Slovensku. O Slovensku. A pre mňa to je veľmi akože také silné, že tak málo. My sme úplne, že na chvoste Európskej únie a že priemer v Európskej únie je 30%. No a, pre, prečo a... to tak je? To máme hneď ano. prvý, prvý problém. Prečo to tak je? Je to preto, lebo, lebo nie je o to až taký záujem, čo by ma prekvapilo, mm. alebo je to preto, že, že, že zamestnávateľia veľmi nie sú otvorení pre takúto možnosť? No, dopyt určite je uh -huh. a z našej praxe aj teda zo štúdií vyplýva, že naozaj tá flexibilita je veľmi žiadaná, a, ale ponuka je malá uh -huh. a slabá. A potom vlastne tie ženy majú na výber, teda že buď, buď ešte sa nevrátia do práce, pretože nevedia si predstaviť, že by sa za tých podmienok vrátili, ak teda majú na výber, ne, na výber iba to čierno-biele riešenie, že, že full-time, teda uh -huh. plný pracovný väzok uh -huh. alebo, alebo nič. Alebo si potom vyberú uh, taký skrátený uväzok, ktorý je vysoko pod ich kvalifikáciou. Čo je akože z môjho pohľadu veľká škoda, že nielen pre tie ženy, ale pre nás ako spoločnosť, lebo máme tam nejakú skupinu uh, múdrých, uh, kvalifikovaných žien, ktoré vlastne by za určitých okolností išli naspäť do práce a, alebo teda by si by vykonávali tú svoju kvalifikovanú prácu, ale zoberú radšej niečo hmm. nižšie, menej kvalifikované. Pre tie ženy je to vlastne krok späť a pre spoločnosť je to nevyužitý potenciál e, tých žien. Presne tak. Dobre, to je, to je jeden uh -huh. z problémov. Čo uh -huh. s tým, k tomu sa ešte dostaneme, uh -huh. samozrejme, ale ktoré, ktoré ďalšie sú také možnosti najčastejších uh -huh. prekážok? No, ruka v ruke ide, že teda kde dám svoje dieťa, uh -huh. že kde, kde ho umiestni, uh -huh. vieme, aké je situácia so školkami, že nie je to samozrejmosť a e, je bytka od, od tie miesta v škôlke a, Samozrejme sú súkromné škôlky, potom zase rodičia zvažujú, že či sa im oplatí vôbec si platiť súkromnú škôlku a dávať pomaly celý plat na to, aby dieťa mohlo chodiť mm. do škôlky. Takže vlastne časť tých žien ešte zostáva doma, aj kvôli tomuto. Čiže je to druhý takto, takto definovaný problém, je, je vlastne nedostatočný systém predškolských zariadení, a možno, že aj školských. Um, vy ste teraz už urobili ten, ten pohľad na matku, ktorá, ktorá je doma s dieťaťom, či na tej tzv. materskej mm dovolenke, mimochodom to, to slovo dovolenka asi nie je práve najlepšie, lebo asi všetky matky povedali, že to, to nie je dovolenka, ano. <laughs> že to je veľmi náročné ano. obdobie. Uh, ak sme teraz už pri, pri tejto téme, pri tejto otázke, tak čo všetko, aké, aké prekážky sú tam pre, pre tej ženy matky? Jedna je tá, ktorú ste hovorili, že vlastne dlhšie zostáva s dieťaťom, čo, čo napokon, ale, ale možno, že z istého pohľadu nie je zlé, lebo Niekde v niektorých krajinách je tendencia práve naopak čím skôr ísť do práce a to možno nie, nie, nie je práve najlepšie riešenie, ale tu je to možno, možno niekde vynútenie až príliš dlho, ak, ak vám dobre rozumiem. Čo ešte je, je problémom v tomto období? No ja by som nepovedala, že príliš dlho, že je to tak individuálne, že by som nešla za tým, že poďme skrátiť troročnú, ale skôr, že vytvorme také podmienky, aby tie ženy, ktoré chceli pracovať, aby sa mohli vrátiť skôr. A... a ktoré chcú zostať, aby mohli komfortne zostať. A aby mohli komfortne mm, zostať. Samozrejme, že to prináša isté rizika, lebo potom o to ťažšie bude ten návrat. Ale aj o tom je ten systém pomoci, že aby tie ženy, ktoré zostávajú dlhšie, aby, aby uh, už rozmýšľali nad tým, čo bude potom, aby to nežili v nejakej svojej len bubline materstva, ale aby tak pomaly mm. aj pracovali na sebe a potom aby ten návrat bol ten jednoduchší. No, ak by sme teraz, hm. e, teraz situáciu e, pracujúcich matiek hm. alebo matiek, ktoré, ktoré si hľadajú znovu prácu alebo sa vracajú späť do, do práce porovnali s inými krajinami, e, ako by vyznelo to porovnanie? Sme na tom horšie? Zaostávame? Aké, aké inšpirácie by sa dali vziať? Lebo, lebo viem, že v niektorých e, krajinách v Európe a nie sú e, v amerických filmoch, to často vidíme, ale sú aj krajiny v Európe, kde systém školských autobusov, čo je u nás prakticky neznámy pojem, alebo alebo veľké firmy, spoločnosti, fabriky majú pre deti svojich zamestnancov vlastné predškolské zariadenia. Tak ako, ako sme na tom zaostávame. Tak teraz hovorím o benefitoch, ktoré majú prac, pracujúci rodičia. To už vlastne hlavne teda závisí možno od firiem, že ako ako oni ponúknú alebo ako sa starajú o svojich zamestnancov. A musím povedať, že teraz aj z našej praxe vidíme, že čo, je čoraz viac firiem, ktorí sa snažia, ktorí naozaj snažia sa vytvoriť také prostredie, mm. aby, aby sa tí ich zamestnanci, rodičia cítili dobre, a to teda nie len rodičia, ale teda aj všetci. A z tých príkladov dobrých, dobrých praxe môžem spomenúť job sharing a mm. vzdialené pracovné miesto. My to už máme v našom zákonníku práce od roku 2011 ako Inštitút pracovného práva. Ano. To je taký komplikovaný názov. ale teda je, že my, to môž, my môžeme takto zamestnávať ľudí. My môžeme, alebo teda zamestnávateľia môžu na jedno pracovné miesto zamestnať dvoch ľudí. A toto je vynikajúca príležitosť, ako zamestnať možno dve ženy, ktoré by za iných okolností nemohli zostať v tej firme, lebo je to pracovné miesto, ktoré si vyžaduje 8 hodinový pracovný čas a tak to skombinovať. A uh, ty výhod tam je naozaj veľa, dokazuje to aj prax zo zahraničia. Už len to, že keď si tak povieme, že koľko asi odrobíme z toho 8 hodinového pracovného času, že koľko uh, vykecávame s kolegami, ideme na pauzičku a na kavičku a podobne, tak uh, ak máme dve ženy, ktoré vedia, že potom majú nejaké svoje akože rodinné priority, potrebujú si zariadiť nejaké veci, tak tá efektivita tam je veľmi vysoká. Takže v konečnom dôsledku za, keď mám že Dvoch ľudí na, na 4 hodiny, tak urobia viacej ako, hmm. ako ten 1 na 8. No a vy no. ste vlastne teraz e, tak trochu aj potvrdili, čo som v úvode spomenul, no. že tá naša legislatíva v zásade je, je dobrá, no. vždy sa dá posúvať dopredu, vylepšovať, ale v zásade je tam flexi možnosť flexibilného pracovného času, tie možnosti, ktoré ste spomenuli, no. že v zásade je dobrá, ale aj v praxi zaostávame za možnosťami, ktoré zákony umožňujú. No. Prečo to tak je? Čím to je? Je to ešte u nedostatočnej zamestnávateľskej kultúre, alebo, alebo je to stále ešte taký dešpekt v pohľade na pracujúcu ženu, lebo, lebo mnohí zamestnávateľia, a mal som v tejto relácii aj koučky, ktoré to mm. potvrdzovali, že, že, že radšej zamestnajú muža ako, ako ženu, pri ktorej predpoklad, že bude mať dieťa a, a budú s tým mať zamestnávateľe komplikácie. Čiže o čom to svedčí? Čo, čo to je? Tak Súvisí to je s tým, že my tu nemáme históriu skrátených a takže zamestnávateľe na to nie sú zvyknutí a možno žijú v takom tom svojom presvedčení, ale pozerajú sa na to, že mama automaticky znamená problém, že dieťa bude choré, nebude sa vedieť sústrediť a teda všetky tie veci, ktoré poznáme. Um, je, to, uh, je to jeden uhol pohľadu, ale ten druhý, ktorý sa my snažíme priniesť a ukázať tým zamestnávateľom, je, že, že môže to byť aj pre nich veľká výhoda že ak sa na to nepozerajú na tak iba krátkodobo, že ok, teraz mama bude problém, ale že čo všetko mi tá mama môže priniesť. Áno, možno zo začiatku bude treba si dohodnúť ó, tú pracovnú dobu alebo spôsob fungovať aj tak, že nebude to naozaj tých 8 hodín denne, ale, ale, mama si častokrát vie urobiť veci ráno, vie si urobiť večer, takže da, naozaj tá flexibilita je tam aj efektívna na obidvoch stranách a v konečnom dôsledku získajú efektívneho zamestnanca, lojálneho mami si vážia dobrú prácu tam, kde majú naplnené a, svoje potreby, takže v konečnom dôsledku je to naozaj win-win na obich, obi dvoch stranách. Čiže e, dá sa to povedať aj tak, že, že ak by sa e, plnohodnotne využívali možnosti, príležitosti, ktoré naša legislatíva ponúka, by to bolo v podstate komfortnejšie pre ženy matky a zároveň efektívnejšie aj pre zamestnávateľov? Ja som si istá, že áno. Dobre, a teraz čo s tým? Ej, e, už sme tu teraz naznačili, že je to vlastne ten prvý krok bol využívať to, čo legislatíva mm. umožňuje. E, ale čo s tým, čo by sa ešte podľa vás malo, malo zmeniť, aby, aby sa tá situácia pracujúcich matiek alebo žien matiek, ktoré prichádzajú do práce zlepšila? No. E... Vieme, že keď niekoho chceme do niečoho nutiť, tak je to veľmi zaťažko a nefunguje to a v tom rade firmy by same mali chcieť zamestnávať tie mami. Keď ich budeme nejako podplácať, keby budeme nejak inak, nejakými inými motivmi motivovať a nie preto, že oni chcú, tak to robiť nebudú alebo to robiť iba krátkodobo, takže oni v tom musia robiť, vidieť zmysel. A my sme to uchopili tak, že naozaj pracujeme do hĺbky s tými firmami, tie, ktoré chcú nejakú zmenu, ale nevedia to, ako to uchopiť. A snažíme sa im pomáhať, aby vedeli využívať potenciál tých mám. A dobrá správa je, že není ich málo, je staré čoraz viacej. Takže keď na tejto pozitívnej vlne sa budú pridávať aj ďalšie, ďalšie firmy, tak ja verím, že teda postupne sa začne aj to prostredie troška meniť. sa už dostávame k tomu, čo, čím sa, čomu sa venuje uh -huh. vaše občanské združenie. Za chvíľu v tom budeme pokračovať, uh -huh. ale vrátim sa ešte k jednej veci, ktorú sme nespomenuli. A uh, podľa môjho názoru to môže byť tiež jeden z faktorov, ktorý, ktorý je prekážkou, a to sú mzdy. Uh, vieme, že na Slovensku uh, je, je priemerný plat žien nižší, pokiaľ neviem, o 25 alebo nejak tak, plus minus ako, ako plat mužov na rovnakých pracoviskách, niekde je to dokonca tak, že, že muži dostávajú vyššie platy ako ženy. Nie aj toto prekážkou, že, že jednoducho hovoríme o skrátenom úväzku, ale v zásade pri niektorých mzdách ten skrátený úvezok sa neoplatí pre, pre ženu matku, pretože je to taká finančná čiastka, pre ktorú sa jej to neoplatí. Je aj toto jeden z problémov, že, že riešiť mzdy, najmä v tých, povedal by som, feminizovanejších mm. povolaniach? No, tak e, asi toto rozhodnutie by som nechala na tie ženy, pretože e, pri tom návrate, ak to ide o dočasné riešenie, lebo nie všetky ženy chcú pracovať stále na polovičný úzok, že je to možno prechodné, tak je pre nich oveľa dôležitejšie, aby sa zapracovali do toho pracovného prostredia, aby získali znova, e, alebo osviežili si tie svoje e, pracovné skúsenosti a potom vlastne prejdú aj na ten plný pracovný úvezok, kde bude tá vyššia mzda. Takže uh, skôr by som to povedala tak, že, že dajme daj tú ponuku a uvidíme, aký bude dopyt. Ja som si teda myslela, že, že dopyt bude veľký. Sú zamestnania, v ktorých, v ktorých nie je možný ten častočný mm -hmm. guzek, respektíve sú, ale, alebo sú zároveň zamestnania, kde, kde ten výpadok je, je taký, že je problém vrátiť sa, vrátiť sa späť. To môžu byť právnické e, zamestnania, pretože tie zákony mm -hmm. sa menia veľmi často a žena matka na materskej stráca kontakt s tým, s tým neustálým menením zákonov, môže to byť ďalšie povolania. Čo, čo, čo s tým dostatočne funguje, alebo ako, v akej miere funguje u nás nejaké, nejaká možnosť vzdelávania žien matiek tak, aby sa v takýchto povolaniach mohli bez problémov vrátiť do, do, do práce? Tak určite existujú rôzne kurzy a kurzy myslím také tie špecifické, že keď som právnička, tak, si, áno, tak áno. sa môžem venovať tej právnickej problematike doma napríklad alebo prihlásiť sa na nejaký kurz, kde sa budú rozoberať tie právnické témy. A ja trocha asi načriem tomu, že čo aj my robíme a teda, čo sa snažíme. Keď s tými ženami pracujeme, tak sa im snažíme pozbudiť, že aby teda nezabudali na seba, aby sa rozvíjali v tom, čo ich baví. že presne ja keď som právnička tak, tak je veľmi dobré, keď aj počas materskej, to neznamená, že teraz dve hodiny deň nebudem študovať, ale že aspoň aký taký kontakt s tým svetom svojim odborným si udržiavam. Dobre, a teraz sme už pri tom, čo, čo ponúkate vy ako občianské združenie, alebo čomu sa venujete. Spomenuli ste komunikáciu s firmami, takisto máte komunikáciu konzultačnú a poradenskú s ženami, matkami pracujúcimi, alebo ktoré prichádzajú späť do práce. Začneme s tými firmami. Ako to funguje? Vy oslovujete firmy a ponúkate im nejaké možnosti zmeny alebo firmy oslovia vás, alebo ako, ako to funguje? Uh, máme ponuku, firmy nás oslovujú, sú to zväčša tie firmy, ktoré cítia, že by v tejto oblasti <kým> chceli niečo robiť, mm. ale nevedia to nejako same uchopiť, same uchopí, takže nás oslovia a my sa snažíme uh, uh, pochopiť, že, že v čom je teda to, čo oni potrebujú pomôcť, či je to komunikácia s tými zamestnankyňami, ktoré sú na materskej, alebo celkovo uchopiť rodičov, ktorí sú v tej firme, a teda potom im ponúkame riešenie. Takže môžu to byť workshopy pre tie mámy, ktoré sú na materskej, aby vedeli, že čo všetko ich čaká. Častokrát je to o tej komunikácii, že, že keď je nejaký manažer tri roky na pozícii a potom dostane informáciu z personálnoho, že sa mu vracia žena po materskej, tak nevie, čo s tým, lebo hmm. vlastne ani nezažil. A je to pre neho veľký stres, takže treba sa na to pozrieť z tej druhej strany, že aby vedeli sa nastaviť tú komunikáciu medzi manažmentom a tými ženami, ktoré sú na tej materskej, tak aby, aby aj tá žena sa cítila, že je prijatá, že sa zaujímajú o jej názory a vlastne oni hľadajú že ako, ako čo najľahšie uľahčí ten návrat potom do práce. Sú firmy otvorené pre takúto komunikáciu, pre takéto menenie tých, tých podmienok? Čoraz viacej áno. Hm. A sa tomu tiež Čiže tiež. ten trend je pozitívny? Áno, áno. Skúsme povedať nejaké konkrétne príklady, ktoré sa vám podarili dosiahnuť alebo zmeniť. V rámci tých firiem myslíte? Áno. áno. Hej. Zatiaľ je to v štádiu, že teda pracujeme s nimi či už tie workshopy, alebo sa snažíme teda nastaviť tú spoluprácu, takže je to skôr tak v procese. Ale ja verím, že už každé nastavenie a každé vykomunikovanie je krok pred. Už, už to ano. Je, je krok ano. v zmene. Ano. Dobre, a teraz vo vzťahu k ženám matkám, mhm. pracujúcim alebo vracajúcim sa do práce, čo im ponúkate? Alebo čo v rámci konzultácií, poradenstva, s čím môžu rátať z vašej strany? My keď sme začínali počas korony, tak boli to také webináre na rôzne témy, od LinkedInu a teda, že ako sa vráti, do, na čo myslieť, keď sa vrácajú do pracovného prostredia, o talentoch, o vyjednávanie, teda rôzne také témy a teda veľmi sme dlho rozmýšľali, že ako to dať do nejakého uceleného celku, že aby tie ženy nemuseli čakať ten mesiac, že príde teda ďalší webinár. Hm. A teraz sme prišli z spolupráci s coachkou Federikou Plesník na, na kurz. Prišli sme s kurzom Spokojná v práci a v tomto kurze sa snažíme pomáhať ženám za teraz je 12, týždňové, 12 týždňový kurz, aby prešli z toho, že som pracovne stratená, neviem čo zo sebou, alebo neviem že to uchopiť, že čo bude so mnou, keď, keď skončí tá materská, aby potom prišli do štádia, že že viem, v čom som dobrá, viem asi, čo chcem robiť a poznám aj tie kroky, že ako to dosiahnu. Takže sú tam naozaj také aj spoznávacie témy, ktoré hm. sú veľmi dôležité a snažíme sa tým ženám ukazovať aj tú druhú stránku materskej, že to nemusí byť len ako nejaká nevýhoda, ale že to môže byť, že keď sa na to pozor z druhej strany, že čo všetko mi dala, že kde ma posunula a to sú všetko veci, ktorými vedia potom pracovať aj s tým zamestnávateľom, vedia, vedia sa potom predať veľa lepšie. Aký, aký je záujem o, o, takéto konzultácie, alebo kurzy, alebo poradenstvo? No, v prvom turnu <coughs> sa mali 80 žien, čo je teda veľmi pekné číslo, a tie, spätné väzby po tom kurze boli úplne úžasné a teší nás, že vlastne naozaj si tým procesom prešli a že sa cítia oveľa sebavedomejšie a vedia, že ako ďalej teda smerovať po tej kariérnej pauze. No, výhodou je, ak sú to online kurzy, mm. tak vlastne je to možnosť pre kohokoľvek a z akeho, akejkoľvek lokality. Presne, presne. Tieto online kurzy uh, nie sú len teda zo, uh, áno, na Slovensku, ale mali sme aj zo Paržien, ktoré sa pripojili zo zahraničia. Takže v tomto Teraz sa zahraničia... trochu prebrali, to som sa chcel <laughs> spýtať, či, či komunikujete aj zo so zahraničím, či je o záujem, alebo či máte nejaké takéto kontakty aj zo aj zahraničia. Hej, tak na týchto kurzoch boli aj ženy zo zahraničia, ale boli to Slovenky, tým, že teda um, kurs prebieha slovenčine. A keď ste s nimi komunikovali, aká bola, ak, ak to môžeme mm -hmm. nejak povedať alebo naznačiť, aká bola ich pracovná skúsenosť v zahraničí a skúsenosť s tými podmienkami, ktoré majú v zahraničí? A v podstate o, hlavne riešili ten návrat. O, mm. Návrat, alebo také možno nájdenie znova, o, že čomu sa budú venovať, boli tam aj ženy, ktoré už mali väčšie deti, že vlastne už boli späť v tom pracovnom procese, ale cítili, že to nie je ono a nevedeli už v tom, akože tom spletí tých povinností, že, že nejak si uvedomiť, že čo vlastne chcú robiť a, a ako má prísť k tej zmene. Takže aj toto sme tam mali. Vrátim sa ešte krátko k legislatíve mm -hmm. a v tým, k tým súvislostiam okolo toho. Ešte sme spomínali, že v zase je zase dobrá, prak zaostáva a tak ďalej ale sú, sú príklady, ktoré aj bez toho, že by sa menila legislatíva, je možné zrealizovať, ale ak by ste mali možnosť, ak by ste na to mali dosah, čo by ste v rámci našej legislatívy zmenili, aby to bolo nápomocné v tejto oblasti, o ktorej sa rozprávame? Uh -huh. Alebo čo nové by ste priniesli do legislatívy? Hej, uh, určite tie škôlky, by som sa povenovala. Musím povedať, že ja to hovorím ako laik, lebo teda ja sa tejto oblasti nevenujem, ale že čo vidíme, že tie ženy naozaj potrebujú alebo že čo riešia, keď sa vrácajú naspäť do práce. Vráťme sa ešte ešte k pomoci ženám matkám a to sa samozrejme prelína aj s tými vašimi aktivitami. Aj na vašej webovej stránke som sa dočítal, že, že vlastne sa snažíte o akési premostenie. Žena, matka a zamestnávateľ. Poďme si k tomu trochu, trochu viac. My sme hovorili doposiaľ v zásade o tých dvoch, dvoch skupinách, skupina žien, skupina zamestnávateľov. Skúsme o tom premostení. Čo, čo je vlastne vaša úloha v tomto, v, tomto, v tejto oblasti, v toho premostenia tých dvoch skupín? Hej, to je taká naša misia, že chceme, hmm. že aby si tieto dve skupiny lepšie rozumeli. Lebo častokrát sa stretávame aj s tým, že, že mami sa cítia, že sú obete a že, že sú obete v systému, že áno, že sú radi matkami, ale že vlastne im to niečo vzalo. A... Aj to takto vyjadrujú niekedy, že, že sa cítia ako bezmocné, alebo ako obete. Nemyslím, možno tými slovami, mm -hmm. ale takto to nejak aj komunikujú? A cítia sa tak, ako mm -hmm. že, že sú radi, že sú v tej situácii, samozrejme, ale vedia, že im to niečo ubralo. Ako keby mm -hmm. z tej kariéry a my sa im snažíme pomáhať, aby si uvedomili naozaj tú druhú stránku, že, že niečo im to zobralo, že čo im to dalo. A teraz nemyslím, že teda deti, Samozrejme, alebo dieťa, áno, áno. ale že aj po tej kariérnej stránke, že tam nabrali toľko skúseností, že to potom vedia využiť aj ďalej. Učíme ich, ako to potom prezentovať aj pri tým zamestnávateľom, ako potom si vyjednávať tie, tie svoje potreby, lebo častokrát to je o tom a máme aj spätné väzby od zamestnávateľov, že keď príde mama, tak je utiahnutá a nevie ani uh -huh. povedať, čo chce a že to tak vlastne ako keby nevedomom podporujete predsudky, že naozaj teda, že tá mama, že asi teda veľa vody nenamúti alebo ale niečo teda v podobnom smysle, že naozaj je to o tom nastavení, že keď sa ja nebudem ako mama brať ako obeď, ale budem naozaj vedieť odkomunikovať, čo potrebujem a budem vedieť prezentovať aj tú hodnotu, že čo za to chcem. Áno, ja chcem skrátený uväzok, ale zase viem to, že teda svoju prácu si urobím veľmi efektívne, rýchlo, dobre a že teda budem nápomocná vtedy v tom časovom období, kedy, kedy budem môcť. Ale toto je už v zásade niečo ako mentálny tréning, ale mentálna príprava na, na, pohovor, čiže vlastne akoby aj coaching, čiže aj, aj takéto niečo robíte. Áno, v tomto kurze vlastne aj toto riešime. A je to dôležité, pretože tie ženy na to nie sú zvyknuté, nikdy sa na to takto nepozerali a väčšinou naozaj idú do toho, že že a čo som so mnou bude, ako hmm. dopadnem a, a prípadne sa lutujú. Takže... A v zásade tým sa vydávajú na pospach tomu zamestnávateľovi. Ak na tej druhej strane nie je niekto kultivovaný s nejakou vyspelou firemnou kultúrou, tak vlastne si s tou ženou matkou môže robiť, čo chce, ak to tak trochu preženiem. A, no, Nemajú potom z toho taký dobrý pocit, ako keby bola seba vedomá a vedela ano, odkomunikovať. Ano. Takže tým vlastne si oni sami tie ženy potom znižujú tie šance, že, že im bude vyhovené v tých požiadavkách. Toto je jedna, jedna z možno kľúčových pomoci pre, pre tieto ženy matky, ktoré prichádzajú späť do práce. Spomenuli sme viaceré veci, ktoré, ktoré prekážky, ťažkosti, ktoré zažívajú a ako im pomôcť. Čo ešte? Čo ešte z vašej skúsenosti vyplýva? Aké možno ďalšie problémy alebo ďalšie formy pomoci by sa takýmto ženám matkám zišli? Uh, určite teda to, aby vedeli nás, aby nezabúdali na seba, aby vedeli pracovať, že ten, tá, tá seba práca, to mentálne nastavenie počas tej materskej, to je gro. Že toto, keď si oni uvedomia, hmm. tak oveľa ľahšie potom sa im bude vrácať a potom vlastne, ako sme hovorili, že prepájame uh, tých zamestnávateľov, že keď si firmy budú uvedomovať, že vlastne tie mami, to nemusí byť nutne len problém, ale že to môžu vy, využiť potom aj pre seba, tak, tak vlastne to môže byť naozaj výhodné pre obi dve strany. A neviem, či som teraz odpovedala vašu otázku. Častočne áno, ale vy ste teraz použili slovo, že nemusí to byť problém. Mm -hmm. A mne pritom napadlo, že, že či problémom nie je veľakrát práve to, že jedna alebo druhé strany, alebo obi mm -hmm. vnímajú tú situáciu ako problém, nie ako príležitosť. Je to o... Presne tak. To ste úplne skvele pomenovali, že nie je to aj, ako, aj keď hovoríme o materskej, že nie je to problém, je to príležitosť. Ako to uchopíme, tak to máme. A to isté platí potom aj pre tých zamestnávateľov, že, že väčšina z nich to potom aj vnímala, že dobre, tak zamestnáme tie mami, alebo vnímali to ako nejakú charitu. Ale to nie je charita. Mm. Keď si na to pozriem dlhodobé, tak ja tie zamestnanky nepotrebujem. A potrebujem mať nielen tých mužov, ale ja potrebujem ženy. Väčšina žien sa stane matkami, takže ja keď sa budem vyhybať mamám, tak to nebude zdravé prostredie, bude mať zdravú e, veľkú fluktuáciu a samozrejme sa to potom odrazí aj na, na celkovom biznise. Takže ja keď tam príležitosť mamám ako zamestnávateľ, zastabilizujem ich, určité obdobie im vyhoviem, ale čo je v podstate dobré, lebo ja keď vytvorím také prostredie, že ten zamestnávateľ sa cíti zamestnanec sa cíti dobre, tak akože je tam spokojný a zostáva. A podáva aj lepší výkon. To sú ako dokázané veci. Takže. Žijeme mm. v ére moderných technológií, sociálnych sietí a rôznych výmožeností, prostredníctvom, ktorých sa tie skúsenosti a mm. informácie odovzdávajú o mnoho rýchlejšie, ako, ako kedysi. Už len stačí mobilný telefón. Mm. Je takéto menenie podmienok Vnímate vy, ako, ako zároveň aj reklamu pre tú spoločnosť, lebo, lebo viem si predstaviť, že ak nejaká firma vytvorí nejaké predškolské zariadenie mm. pre deti svojich zamestnancov, ak nejaká firma bude pristupovať e, k týmto otázkom tak ako ste to naznačili, mm. čiže s vyššou firmnou kultúrou, tak ľudia si to odovzdávajú ďalej. Je to, je, to vlastne, je to vlastne reklama pre tú firmu? Určite áno. O dobrom sa vždy hovorí, dobro sa šíri, a, takže ak sú niekde dobré podmienky, tak samozrejme, že sa to potom šíri aj ďalej a je to super aj pre toho zamestnávateľa. Celkom na záver, ak niektoré ženy matky by mali záujem, napríklad hoci aj po tomto našom rozhovore, o nejaké poradenstvo, otázky, konzultácie, kurzy, čokoľvek, alebo aspoň, aspoň sa na niečo spýtať, akým spôsobom sa na vás možno kontaktovať, kde vás najdu, alebo, alebo je možný online kontakt, alebo... Um, určite nám môžu napísať, máme stránku, teda môžem povedať. Áno, samozrejme. <laughs> a, www .sk, a kde vlastne máme naše kontakty, takže veľmi radi nám môžu, je tam aj telefónne číslo, máme tam aj maily, takže môžu nám napísať aj na sociálnych sieťach, takže kľudne takto budeme veľmi Ste rádi. otvorené pre takúto komunikáciu. No, samozrejme, budeme veľmi radi. <laughs> Povedala Terezia Mihalíková z občianskeho združenia Pracujúce mami. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. A ja ďakujem za príležitosť.